Teraz som si nastavil 2D prvého podlažia a ukážeme si funkcie na dokončenie 2D výkresu. Začneme napríklad s tabuľkou miestností. Stačí klikať do miestnosti a vyplniť jej názov, položka v tabuľke miestnosti sa doplní automaticky. K dispozícii je aj súhrn údajov všetkých miestností v tabuľke. Taktiež sú k dispozícii nástroje na tvorbu tabuliek, okien a dverí. Máme tu pomerne dobre vypracované kotovanie, napríklad kotovanie miestností jedným klikom. Alebo ak chcem kotovať vonkajšie rozmery, stačí určiť prvú a poslednú stenu a všetky koty sa automaticky vygenerujú. Teraz by som pristúpil k tvorbe rezov či rezových pohľadov, kde si môžem nadefinovať čiaru rezu, môže byť aj lomená. A následne vygenerujem rezový pohľad. Rezy a pohľady môžu byť aj axonometrické. Stačí si nastaviť 3D pohľad, z akého chcem generovať príslušný pohľad či rez a všetko prebieha rovnakým spôsobom ako pred chvíľou. – 2D pohľady a rezy sú prepojené s modelom, napríklad v modeli vymažem toto okno a následne zregenerujem príslušné rezové pohľady. Vidíte, že príslušné okno sa z 2D rezového pohľadu odstránilo. Čo sa týka vizualizácie, EdCAD využíva na vizualizáciu POV-Ray, kde si môžete definovať všetky vlastnosti výsledného modelu, či už materiál, osvetlenie a tak ďalej. Ja však nechám všetko v defaultnom stave. Zadefinujem si pozíciu a parametre kamery. A ešte snáď pridám jedno rovnobežné svetlo. Následne spustím vizualizáciu, vyberiem si kameru a po chvíľke sa mi scéna vyrendruje. Na to, že to bolo v podstate bez akéhokoľvek nastavovania, je to asi to, čo som očakával. Takto môžete vizualizovať aj interiéry. Ešte si ukážeme, že vo výkresovom priestore je všetko pripravené na to, aby ste zo svojho modelu dostali ľahko a rýchlo kompletnú dokumentáciu. Stačí vojsť do konkrétneho výrezu, nastaviť si mierku a vypnúť podlažia či zobrazenia, ktoré nepožadujete. Takto si môžete vyskladať výkres so všetkými podlažiami, rezmi či pohľadmi alebo aj s 3D zobrazením. Snáď ešte informácia, že v závislosti na tom, aké typy stien som vybral na začiatku, ako aj v závislosti na tom, akú mierku si nastavím, sa mi po jej určení príslušným typom šrafu vyšrafujú steny, ale aj zjednodušia otvory v stenách.
Aj keď som sa snažil na tomto modeli ukázať čo najviac, reálne ste videli len zlomok z rozsiahlých možností EdCADu. Ak by som chcel zhrnúť, v čom je EdCAD iný ako podobné programy, je to jednoznačne spôsob práce, ktorý sa veľmi nelíši od toho, ako kreslíte teraz, a teda každý užívateľ ZVCADu či AutoCADu bude mať s prechodom na nadstavbu EdCAD minimálne problémy. Ako sami vidíte, s EdCADom sa do 3D dostanete naozaj ľahko, rýchlo, pohodlne a nemusíte zásadným spôsobom meniť svoje zvyky.